Myslím si, že predovšetkým pán Hrubala sa zo všetkých a predovšetkým zúfalo pokúsil zachrániť systém kajúcnikov, ktorý preukázateľne absolútne zlyhal a ktorý bol používaný na zneužívanie práva. Dostali ste k dispozícii obrovské množstvo dôkazov. Budete hrdí na pán Serebiakov, keď na Markíze zahráte tú nahrávku, kde najprv jedno hovorí pán Imrece a potom do zápisnice hovorí niečo iné. Skúste nabrať tú odvahu, tých prípadov je veľa, kde v jednej chvíli hovoria niečo iné kajúcnici a potom, čo sú preparovaní, hovoria iné. Veď ste videli tú obrovskú obhajobu, ktorú musel použiť pán Hrubala ako aktivistický sudca, ktorý chodil na pohody, ktorý patrí do nominácie pani Kolíkovej a všetkých týchto, ktorí spolupracovali, ako boli blízko, ako si dohadovali veci so špeciálnymi prokurátormi. Veď tých nahrávok je veľa. Skúste ju niekedy zahrať. Skúste nabrať vnútornú odvahu, aby ste to zahrali, aby ste videli, aký zúfalý pokus o záchranu kajúcnikov toto bol. Pretože aj prokurátor z tých obrovských 40 miliónov musel povedať, že nemá škodu, pretože sa pristihlo, že sfalšovali súdny znalecký posudok, že je znalec stíhaný, to ste niekedy hrali, nikdy, rovnako tak. A nechcem ísť do detailov dôkazov, kde vlastne samotní kajúcnici popierali niektoré veci, ktoré sú v obžalobe, čiže to je rozhodnutie, ktoré je mimoriadne zlé z pohľadu trestného zákona, trestného poriadku. Dá sa povedať, že včera verejne pán Hrubala podpálil trestný zákon a trestný poriadok priamo v priamom prenose na procese. Čo je teda, dalo sa od neho očakávať, viete, kto to je, zachránili mu zadok, je súdcom len vďaka tomu, že ho zachránili, pretože človek, ktorý mal tie problémy s alkoholom, o ktorom viete a viackrát porušil zákon, ešte stále má talár. To by ste nikde netolerovali. Všade žiadate, aby všetci okamžite po takýchto veciach odstúpili. Povedzte mi a ukážte mi z archívu Markízy, denníka N, kohokoľvek, či ste niekedy vyzývali človeka, ktorý je na takejto dôležitej verejnej funkcii, má haváriu pod vplyvom alkoholu a naďalej chce súdiť a byť morálnou autoritou. No to tak nefunguje. A to, že celý proces, a vy viete, že som na začiatku v ňom vystupoval ako advokát, celý proces riadil týmto spôsobom, to bolo viacero sťažností. Tam to bolo úplne jasné dopredu, ale podobne ako v prípade pána Kováčika a mnohých ďalších prípadov sa pravda samozrejme ukáže. Čiže v tomto prípade nerobili ste ani výstupy, keď bol pán Kiska. Po prvom stupni pánu Kisku, to ste vlastne povedali, že to ani nie je, to ste ani nevideli. Čiže to vaše meranie dvojitým metrom je tak gigantické, že ani nevidím dôvod, aby sme sa k tomu viacej debatovali. Pán sudca Hrubala nakoniec pôjde sedieť za toto rozhodnutie? To ste povedali vy. No vy hovoríte, že... Ja hovorím, že v podstate celý čas prejavoval jednoznačne snahu zachrániť kajúcnikov za každú cenu, to ale nejde, pretože tie dôkazy jasne hovoria proti. No ak nepostupoval v súlade so zákonom, tak by tam malo byť trestné oznámenie na toho sudcu. Pán kolega, povedal som to úplne jasne. A určite sa tým budem podrobne zaoberať, ale ako iste viete, ešte nemáte vypracovaný ani konkrétny rozsudok a už by ste chceli závery. Veď neťukajte stále do telefónu, skúste s vlastnou hlavou uvažovať a klásť otázky, ktoré máte, však ma nahrávate. Tak čo si musíte zapísať otázky? Akože Markíza si zaznamenáva, čo hovorím, pritom ma natáča? Pán Serebiakov, pekne vás poprosím. Čo si myslíte? Koľkokrát som chodil do školy? Dobre, pán minister, hovoríte o nejakom morálnom profile. Pán Kuruc by nemal ukázať takéto morálne gesto a odstúpiť z čela štátnej banky? Ale myslím si, že vám to povedal aj pán premiér. Predsa máte prezumciu neviny a tá hovorí úplne jasnou rečou. Aj v prípade pána Kováčika si zoberte pri nezákonnej väzbe, pri tom rozhodnutí, ktorý spracoval Najvyšší súd. Tu je porušovaná ústava od rána do večera. Špecializovaný súd je na to absolútny špecialista. Naozaj na porušovanie práv ľudí v zmysle ústavy. A má na to niekoľko rozhodnutí. Či je to otázka väzby, v tom sú absolútne namočení. A áno, určite sa tým budeme zaoberať. A áno, myslím si, že je dôležité, aby sa v tejto veci prijali aj dôležité rozhodnutia. Vrátim sa oblkom k tej mojej prvej otázke. Aj niektorí ministri tu povedali, že nie je úplne v poriadku, že ten trestný zákon je nastavený tak, že v prípade, že v minulosti by za toto išli možno aj sedieť, teraz im vlastne zaplatia len polovicu tej spôsobenej škody. Či to ten trestný zákon nebol nastavený príliš mäkko v tomto prípade? Nie, určite nie, pretože má úplne európske štandardy a naopak práve tak, ako bol nastavený, spôsobil vlastne to absolútne zlyhanie tých samotných kajúcnikov. Zoberte si, pán redaktor, že kajúcnici v tomto prípade boli oslobodení zo škôd cez 40 miliónov eur. Len aby svedčili ku akej škode?
6 miliónov, ak sa nemýlim. No víte. Čiže 40 miliónov bolo odpustené kajúcnikom, aby dokázali 6. Chápete, prečo bol ten starý zákon zlý? A presne preto to. Oni mali odpustené obrovské škody, dokonca v prípade niektorých ľudí ani nešlo ku škode, len aby mohli vlastne tých ľudí stíhať, ale boli im odpustené desiatky miliónov škôd a bolo zastavené stíhanie. Niektoré veci sa dokonca nezačali stíhať a prokurátori porušili zákon, pretože sa stíhať mali a snažili sa tieto benefity nezákonné urobiť. Čiže to je dôkazom tiež o čistej politickej polovačke, ktorú vlastne pán Hrubala len završil, ale od neho to všetci očakali. Veď on bol vždy aktivistický sudca, vždy s tou, by som povedal, stranou pána Lipšica, pani Kolíkovej a tak ďalej. Aj sa tak správal počas pojednávaní, vždy mimoriadne povyšenecky, arogantne, nerešpektoval dôkazy, nerešpektoval, že naozaj tie fyzické veci jednoducho nesedia, že samotní kajúcnici už potom potvrdili, že to tak jednoducho nebolo. Na to sa nedá čo povedať. To je zúfalá snaha potvrdiť a viackrát sme to namietali špecificky v jeho prípade, ale jeho úlohou bolo jednoznačne za každú cenu neprojdou. Ak sa vám videá páčia, podporte nás odberom, lajkom a zdieľaním. Vás to nič nestojí a nám to pomôže v ďalšej tvorbe. Ďakujeme.